4 psychologické stratégie, ktoré používajú bohatí a môžeš aj ty. Vedel si, že iba 1% populácie vlastní 32% svetového bohatstva? Nie je to náhoda. Nie je to ani šťastie. Bohatí ľudia nepoužívajú tajné formuly ani magické triky. Používajú 4 konkrétne psychologické stratégie, ktoré si môžeš osvojiť už dnes. Ak chceš pochopiť, prečo bohatí bohatnú exponenciálne, zatiaľ čo väčšina ľudí stagnuje, musíš pochopiť, ako myslia. V následujúcich 12 minútach ti ukážem presne tieto 4 princípy. Bez teórií, bez floskúl. Iba praktické stratégie, ktoré môžeš aplikovať hneď. Finančná gramotnosť nie je iba o tom, koľko zarobíš. Je o tom, ako myslíš o peniazoch. Priemerný človek myslí lineárne. Viac práce znamená viac peňazí. Bohatí myslia exponenciálne. Jeden správny krok môže zmeniť celú trajektóriu ich života. Dnes rozoberieme 4 kľúčové myšlienkové vzorce, ktoré oddelujú finančne úspešných ľudí od tých, ktorí sa trápia s peniazmi celý život. Každý z týchto princípov je psychologicky podložený a, čo je najdôležitejšie, naučiteľný. Prvá stratégia zmení tvoj pohľad na príjem. Druhá ti ukáže, prečo samotári zriedka zbohatnú. Tretia ťa naučí, ako využiť neúspechy ako katalizátor rastu. A štvrtá ti odhalí najvážnejšiu psychologickú prekážku na ceste k bohatstvu. Bohatí ľudia chápu fundamentálny rozdiel medzi aktívnym a pasívnym príjmom. Aktívny príjem znamená výmenu času za peniaze. Nepracuješ, nezarobíš. Pasívny príjem znamená, že tvoje peniaze pracujú za teba, aj keď spíš. Väčšina ľudí je mentálne zviazaná s myšlienkou, že peniaze musia byť zaslúžené fyzickou prácou. Táto psychologická bariéra ich drží v pasti lineárneho myslenia. Bohatí túto bariéru prekročili a pochopili, že najväčšie bohatstvo sa vytvára cez aktíva, ktoré generujú príjem nezávisle od ich priamej prítomnosti. Marian začal ako programátor s platom 1200 eur mesačne. Namiesto toho, aby zvyšoval hodinové sadzby, vytvoril online kurz programovania za 297 eur. Prvý rok predal 50 kurzov, 14 850 eur extra príjmu. Druhý rok, bez dodatočnej práce, predal 200 kurzov, 59 400 eur. Tretí rok už kurz predával automaticky cez platformu a zarobil 180 000 eur ročne. Rozdiel? Marian vytvoril aktívum, ktoré pracuje za neho. Namiesto výmeny času za peniaze vytvoril systém, ktorý generuje príjem kontinuálne. Začni sa pýtať, ako môžem vytvoriť príjem, ktorý nebude závislý od môjho času. Môže to byť investícia do akcií, vytvorenie digitálneho produktu, prenájom nehnuteľnosti alebo budovanie online biznisu. Kľúčové je začať myslieť v kategóriách aktív, nie iba príjmov z práce. Bohatí ľudia systematicky vyhľadávajú ľudí, ktorí sú tam, kde oni chcú byť. Nejde iba o networking. Ide o strategické učenie sa od tých, ktorí už prešli cestu, ktorú ty chceš absolvovať. Ego je najväčším nepriateľom rastu. Priemerní ľudia sa boja priznať, že niečo nevedia, alebo sa hanbia požiadať o pomoc. Bohatí ľudia pochopili, že ich ego stojí peniaze. Radšej investujú do vzdelávania a mentorstva, než aby strácali roky učením sa na vlastných chybách. Štúdia Harvard Business Review ukázala, že ľudia s mentormi majú 5-krát vyššiu pravdepodobnosť kariérneho postupu a v priemere zarábajú o 25% viac ako ich rovesníci bez mentorov. Petra zo Žiliny chcela začať s investovaním, ale bála sa. Namiesto čítania kníh 2 roky sa rozhodla zaplatiť 500 eur za konzultáciu s finančným poradcom, ktorý mal portfólio v hodnote 2 miliónov eur. Za 1 hodinu sa naučila viac ako za rok samostudia. Jej prvá investícia do indexových fondov za 10 000 eur sa za 3 roky zhodnotila na 18 000 eur. Tomáš z Bratislavy chcel spustiť e-shop. Namiesto pokusov a omylov zaplatil 2000 eur za kurz od človeka, ktorý už mal 3 úspešné e-shopy. Ušetril si rok experimentov a jeho prvý e-shop dosiahol za 6 mesiacov obrat 50 000 eur. Identifikuj oblasť, kde chceš rásť. Nájdi niekoho, kto v tej oblasti dosahuje výsledky, ktoré chceš dosiahnuť. Investuj do učenia sa od neho. Či už ide o knihy, kurzy, konzultácie alebo priame mentorstvo.
Náklady na vzdelávanie sa vždy vrátia exponenciálne. Bohatí ľudia nevnímajú neúspech ako koniec, ale ako feedback. Majú fundamentálne iný vzťah k riziku a neúspechu. Tam, kde priemerný človek vidí katastrofu, oni vidia dáta a príležitosť na zlepšenie. Väčšina ľudí má avoid rizika mentalitu. Snažia sa vyhnúť neúspechu za každú cenu. Táto mentalita ich drží v zóne komfortu, kde nie sú možné veľké výsledky. Bohatí ľudia majú embrace rizika mentalitu. Chápu, že bez rizika nie je možný exponenciálny rast. 95% startupov zlyhá. Ale zakladatelia, ktorí už raz zlyhali, majú 20% vyššiu šancu na úspech v ďalšom podniku. Prečo? Lebo zlyhanie ich naučilo, čo nefunguje. James Dyson vytvoril 5126 prototypov vysávača, kým dosiahol ten správny. Každý neúspešný prototyp mu dal informácie, ktoré ho priblížili k riešeniu. Dnes je jeho spoločnosť hodnotená na miliardy dolárov. Ľubomír spustil 3 online biznisy, ktoré zlyhali. Prvý raz stratil 5000 eur, druhý raz 8000 eur, tretí raz 12 000 eur. Štvrtý biznis, založený na všetkých predošlých lekciách, mu za 2 roky priniesol 300 000 eur zisku. Zlyhania neboli nákladmi, boli investíciou do vzdelávania. Zmier sa s myšlienkou, že neúspech je súčasť cesty k úspechu. Namiesto vyhýbania sa riziku sa naučí ho kalkulovane podstupovať. Pri každom neúspechu si polož otázku, čo sa môžem z toho naučiť? Veď si žurnál neúspechov a lekcií z nich. Časom sa z týchto dát stanú tvoje konkurenčné výhody. Bohatí ľudia majú vyvinutú schopnosť odložiť okamžité potešenie v prospech dlhodobých výsledkov. Táto schopnosť, známa ako delayed gratification, je najsilnejším prediktorom finančného úspechu. Ľudský mozog je evolučne nastavený na okamžité uspokojenie. Táto stratégia fungovala v čase, keď sme boli lovci a zberači. V modernom svete je však najväčšou prekážkou budovania bohatstva. Bohatí ľudia si vyvinuli psychologické stratégie na prekonanie tejto prirodzenej tendencie. Stanford Marshmallow Experiment ukázal, že deti, ktoré dokázali odložiť jednu marshmallow za 2, mali o 30 rokov neskôr vyššie príjmy, lepšie zdravie a úspešnejšie kariéry. Priemerný človek dostane 1000 eur odmenu, kúpi si nový telefón alebo ide na dovolenku. Bohatý človek dostane 1000 eur odmenu, investuje ich do akcií s priemerným ročným zhodnotením 7%. Za 30 rokov má z týchto 1000 eur 7612 eur. Andrej mal každý mesiac 200 eur navyše. Mohol si kúpiť nové oblečenie, ísť do reštaurácií alebo si dopriať zábavu. Namiesto toho ich 10 rokov investoval do ETF fondov. Po 10 rokoch mal naakumulované 31 000 eur bez úrokov plus zhodnotenie približne 12 000 eur. Celkovo 43 000 eur, ktoré mu teraz generujú ďalších 3 000 eur ročne pasívneho príjmu. Pred každým nákupom si polož otázku. Potrebujem to, alebo si to iba chcem? Vytvor si pravidlo 24 hodín. Každý nákup nad 100 eur odloží o deň. Automatizuj svoje investície. Nastav si, aby sa časť príjmu automaticky investovala skôr, ako dostaneš možnosť ich minúť. Predstav si, ako bude vyzerať tvoj život, keď budeš mať 40 rokov, ak budeš pokračovať v súčasných návykoch. Tieto 4 psychologické stratégie nie sú tajomstvom bohatých. Sú to learnable skills, schopnosti, ktoré si môžeš osvojiť. Prvá ťa naučí myslieť v kategóriách aktív. Druhá ti ukáže hodnotu investovania do vzdelávania. Tretia ťa pripraví na nevyhnutné neúspechy na ceste k úspechu. A štvrtá ti dá psychologickú silu odolať krátkodobým lákadlám. Otázka nie je, či tieto stratégie fungujú. Otázka je, či si pripravený ich aplikovať. Bohatstvo nie je o šťastí alebo talente. Je o rozhodnutiach, ktoré robíš každý deň. Napíš do komentára, ktorá z týchto 4 stratégií ti najviac rezonuje. Alebo sa podieľaj o svoj vlastný príklad, ako si aplikoval niektorý z týchto princípov. Tvoja skúsenosť môže inšpirovať tisíce ľudí. Ak chceš viac praktických rád o budovaní bohatstva a finančnej gramotnosti, nezabudni sa prihlásiť na odber. Nasledujúci týždeň ti ukážem, ako si vytvoriť prvý pasívny príjem
za 30 dní. Bohatstvo začína v hlave. Tvoja hlava, tvoje rozhodnutie. Tvoj čas je teraz.